Dobrý deň, moje meno je Miroslav Berky a pracujem ako realitný poradca pre spoločnosť Rado Reality. Aktuálne sa nachádzame v kľudnej časti mesta Nemšov, len kúsok od diaľnice smer Trenčín Žilina. Teraz vám predstavím náš štandardný 8-izbový rodinný dom, ktorý prešiel kompletnou rekonštrukciu v roku 2013. Nachádzame sa v prvej bytovej jednotke, ktorou obrovskou domenou je stranná obývacia miestnosť prepojená s jedálňou a kuchyňou. Súčasťou prvej bytovej jednotky je taktiež samostatný chod. Toto je vstup do druhej bytovej jednotky. Momentálne sa nachádzame na prvom podlaží. Obrovskou výhodou domu je, že je rozdelený na dve bytové jednotky. V finišných priestoroch je využitý každý centimetr, či už ako pracovňa, šatník, špajza alebo priestor pre domácich kutielov. Pred domom je pohodlné parkovanie pre 4 osobné autá so vstupom do garáže. Výmera pozemku je 400 m2, užitková plocha domu je 250 a zastávaná plocha domu je 110 m2. Tento dom je ideálny pre veľkú rodinu alebo pre firmu, ktorá chce svoje podnikanie prepojiť s pohodlným bývaním. Ak máte akékoľvek otázky k tejto nehnuteľnosti, veľmi rád vám ich zodpoviem na tomto telefónnom čísle. Teším sa na vás.